Ideme skúsiť rýchlosť. Toto je to auto. (17:35) za 10 minút dojde Blanka a ja ešte nejsom poriadne ani pobalený. A odchádzame na kvíf. Mal som dneska maximálne 6 hodín spánku, trošku aj menej. Moja najväčšia dilema teraz je to, že či si mám zobrať na ten kvíf normálne, že oblek. Ja neviem. Mal som ho zbalený a potom, že nebudem tam chodiť v obleku, ale možno práve to je taký poš festival. Snad som tu nič nezabudol. Ja idem odtiaľ ešte na pohodu totižto. A teda šoferuješ ty či ja? Takže, toto je BID. Ja neviem prečo to neviem vysloviť. No a je to teda úplne, že nové, je to 2026? Jo, je to tak. To jsou takový sportovní Šlape to. Ideme na kvíf. Predstavte sa všetci. Blanka? Čau, keď mě znáte. Ivan, bože, ja s tým papikom. Tak sa mi to páči. Toto je to auto, akože vyzerá dobre. OK. Ale ne, Však super. Spávam na tej ceste, že ja vždycky sa snažím ísť. Ideme skúsiť rýchlosť. Sme konečne sa dostali na diaľnicu. Prostě taká páči. I could see in your eyes, I can say what you think. No, prišli sme do Karlových Varov. Živý a zdravý.